Toto je naše Ferrari, s ktorými robíme vlastne zážitky. Venujeme sa tomu už 1 rok. Je to akože veľmi úspešné a populárne, akože veľa ľudí si to pochvaľuje vlastne a splní si vlastne tým svoj sen povoziť sa nám vlastne na superšportovom talianskom luxusnom ako Ferrari. Všetko sa robí s pedálmi len pravou nohou, ako pri automate. Aby sme sa rozbehli, musíme vlastne pravým tlačítkom musíme si dať hodiť rýchlosť, jednotku. Biehame a zrýchlujeme vlastne len stáť na plyne stále, pozerať na otáčkomer a pri 4 až 7 000 otáčkach môžeme radiť podľa toho, ako chceme ísť rýchlo. Teraz si môžeme naštartovať. OK, naštartované. No, mám stále nohu na brzde, hej. Ježiš, toto je paráda! Čo ti? To je perfektné, výborné, hej, super. Má tu takú citlivosť, to je ten zvuk taký, vieš, taký dobrý. To nie je zdravé. Dovidenia a do počutia, perfektné. Ďakujem veľmi pekne za zážitok, fantázia. Vrele doporúčam, úplne najviac, úžasné. Ja úplne, že...